Ďakujem pekne za pozvanie. Dobré ráno prajem sobotné. A pekné prebudenie. Už sa mi raz podarilo uspať jedného fotografa, ktorý začal chrápať priamo pri stole. Tak dúfam, že dnes nezopakujem svoj výkon. Ďakujem pánovi Uhnákovi za pozvanie ešte raz. Idem predstaviť projekt, ktorý by tu lepšie predstavili moji kolegovia. Ľudováš z okrasnej a ovocnej a okrasnej škôlky Biele Karpaty alebo Bruno Jakubec, obidvaja členovia Občianskeho združenia pre prírodu, ktorí sú oveľa väčší odborníci, praktici a tým pádom sú oveľa viacej vyťažení a zrovna dnes majú aj kurz, obidvaja lektorujú dva odlišné kurzy, takže sa bohužiaľ ospravedlnili a nemohli prísť. Tak prosím, majte zľutovanie trošku so mnou. Čo sa týka toho projektu, možno sa vám zdá, že názov Sady pre budúcnosť, pre extenzívne alebo krajinotvorné sady je taký ako honosný názov. Včera sme tu videli veľmi veľa príkladov intenzívnych sadov, ktoré sú produkčnými sadmi, ktorým tieto extenzívne sady len sťažka môžu konkurovať. Napriek tomu sa domnievame s našimi partnermi, že majú aj nejaké opodstatnenie aj tieto extenzívne krajinotvorné sady. A chceli by sme aj v čase zmeny klímy, aby plnili nielen tie svoje mimoprodukčné funkcie, ale aj nejaké produkčné. A preto sme sa snažili pozrieť na to, ako by sme im v tom mohli pomôcť. A keďže... Tak? Pardon. Tak, keďže všetky tri organizácie, ktoré sa zapojili do tohto malého Erasmus Plus projektu, sú primárne vzdelávacie, tak hlavným teda výstupom toho projektu má byť okrem nadviazania partnerstva aj nejaké vzdelávanie pre verejnosť, odbornú aj laickú. Všetky tri organizácie z Rakúska, Slovenska aj z Nemecka sú to občianske združenia, ktoré dlhodobo sa zaoberajú vzdelávaním v oblasti ovocinárstva, ale aj realizujú rôzne výsadby práve extenzívnych sadov, buď v súkromných alebo verejných priestoroch. A takisto sa zaoberajú poradenstvom v oblasti starostlivosti. Projekt trvá 2 roky, teraz sa chýli ku koncu a predstavíme si, teda čo vnímame ako tradičné sady. Základná idea prišla z Nemecka, kde majú zadefinované tzv. Streuobstwiesen, dokonca v zákone, a ktoré majú v podstate takú skôr tú krajinotvornú funkciu a pozerajú sa na to skôr z toho ochranárskeho hľadiska, keďže sady, ako dobre vieme, tak na rozhraní 2 biotopov býva najbohatšia biodiverzita. Tak takéto sady, lúčne sady, sú tam vnímané ako v podstate vzácne biotopy, ktoré treba chrániť a na ktoré sa dajú treba aj čerpať dotácie na ich starostlivosť, aj zakladanie, udržiavanie. Počas toho projektu sme zistili, že teda kým v Nemecku a Rakúsku sú to väčšinou vysokokmenné jedno-, dvoj-, trojdruhové sady, tak na Slovensku je sadov tohto typu, ktoré ešte fungujú, ktoré nie sú naozaj že prestarnuté a biotopy hlavne pre hmyz a huby, ktoré sa živia mŕtvým drevom, tak tieto mladšie sady sú častokrát pestrejšie a častokrát sú na rôznych lokalitách, nie len teda na lúkach,
ale na verejných priestranstvách v mestách, súkromných pozemkoch, menších sadov, záhradných a tak ďalej. Takže sme trošku rozširovali tú definíciu, že o čo nám v podstate ide, ale zároveň sa nám tá definícia zúžila na to, že nám ide o sady, na ktoré sa dá pozerať, do ktorých sa dá chodiť a užívať si tú krásu, ktoré tu chceme mať zachované. Nemusia to byť sady v nejakej štvorcovej, obdĺžníkovej výmere. Kľudne to môžu byť nejaké aleje popri cestách. Môžu to byť doplnky parkov v mestách a tak ďalej. Takže takto sme si zadefinovali, o ktoré sady nám ide. A teda výstupmi projektu sú také základné 4 výstupy. Keďže to nie je výskumný projekt, tak my sme ale potrebovali získať nejaké predsa údaje od tých majiteľov alebo správcov takýchto extenzívnych sadov, keďže väčšina výskumu sa zameriava práve na tie intenzívne sady, tak sme pomocou ankety v 3 krajinách zisťovali nejaké údaje, za chvíľku si ukážeme aké, aby sme mali predstavu o tom, aká je tá súčasná situácia a akým výzvam čelia. Zároveň sme sa stretli na 3 medzinárodných projektových stretnutiach v týchto 3 krajinách, kde sme si niektoré z tých sadov pozreli a inšpirovali sa navzájom. Pripravujeme, už finalizujeme takú kapitolu do vzdelávacích kurzov o zmene klímy a opatreniach proti tým negatívnym dopadom zmene klímy. A zároveň, keďže množstvo toho publika nie len priamo z tých kurzov, ale aj verejnosti veľmi reaguje skôr na podobu videí ako na nejakú knižnú podobu, tak pripravujeme teda aj vzdelávacie videá o tých opatreniach. Tak, pardon. Tá anketa bola robená naozaj na takej menšej skupine. Za Nemecko to bolo, tam sa to nezobrazilo, za nejakých 16 respondentov, takže naozaj to boli, berme to skôr, keď už ako nejaký výskum, tak nejaký kvalitatívny. Sme zisťovali teda údaje o lokalite toho sadu, o tom, ako ho obhospodarujú, lebo boli tam sady, respektíve majitelia, ktoré časť toho sadu obhospodarujú extenzívne, časť intenzívne, takže aj tam bolo zaujímavé vidieť to porovnanie, že ako sa im tam darí. Takisto tam boli otázky na to, aké už v súčasnosti vnímajú negatívne dopady zmeny klímy. Ako včera hovorila pani Botry, tak mnohé z tých dopadov, ktoré spomínala, tak už oni vnímajú, to si pozrieme. A zároveň tam boli otázky o tom, aké opatrenia už proti týmto dopadom realizovali, aké sa im napríklad osvedčili odrody, druhy, podpníky, ktoré nebývajú zasiahnuté týmito negatívnymi dopadmi. A zároveň tam boli aj otázky na to, ak nerealizovali opatrenia, tak čo im vlastne v tom bráni. Takže v 3 krajinách približne takéto rozmiestnenie, tie červené puntiky, vidíte, Slovensko. No, to pomaly reaguje. Dobre? Pardon. Nemecko. Aha, dobre, super, ďakujem. Keď to mám otočené. Tak, super. Takže v týchto lokalitách naozaj to nie je nejaký akože reprezentatívna vzorka, takže to tak ani nevnímajte. Tie sady oproti tým extenzívnym, o ktorých sme včera počuli, čo boli aj tak relatívne malé sady, tak v podstate tuto naozaj išlo o veľmi malé sady, že priemer rozlohy bol najnižší teda v tom Rakúsku, nejakých 0,43 hektára, najvyšší teda na Slovensku, ale ako vidíme,
tuto, tak toto máme príklad Rakúska, tak proste väčšina nepresiahla teda 2 hektáre. Prípadne, keď mali majitelia niekoľko sadov, tak tam sa dalo dostať na nejaké 4 hektáre dohromady. Ale naozaj sú to relatívne malé sady. V Nemecku tam bol už ten rozptyl trošku väčší, ale tiež, ako vidíte, tak dohromady tam sme sa nedostali cez nejakých 10 hektárov dohromady, to proste nešlo. Na Slovensku tam bol ten rozdiel najväčší. Je tam až dokonca 25 hektárový sad, ale väčšina sa pohybovala okolo toho 1 hektáru. Takže o takýchto veľkostiach sme sa bavili. A čo sa týka teda tých pozorovaných dopadov, tak ako spomínala včera pani Botry, tak určite najvýznamnejším negatívnym dopadom vnímaným je to zmrznutie kvetov na jar, ktorému predchádza samozrejme ten skorší nástup vegetácie. A ďalší významný bol sucho a okrem toho aj teda negatívne dopady vln horúčav, ktoré teda nespôsobujú len to zhoršenie dopadov sucha, ale dochádza aj k popáleniu listov, plodov, dokonca aj kmeňov v niektorých prípadoch. Ako vidíte, tie rozdiely v rámci krajín sú ešte celkom veľké, že kým na Slovensku a v Nemecku je dosť veľkým problémom sucho, tak minimálne v tých oblastiach, kde boli teda tí respondenti v Rakúsku, aj v tých oblastiach, ktoré sme navštívili v rámci Štajerska, tak tam sucho ešte vôbec nie je taký problém. Tam majú kľudne, že 1000 mm zrážok ročne. Čo na Slovensku v niektorých tých oblastiach je takže 400. Takže to sú obrovské rozdiely a podobne v tom Nemecku, v spolkovom štáte Thüringen a v Brandenbursku, kde sme boli, tak tam sú veľmi nízke už tie zrážky v súčasnosti. Takže tuto ešte vidíme v rámci krajín, že ktoré sú tie najvýznamnejšie negatívne dopady, ktoré vnímajú, tak evidentne teda vo všetkých krajinách je to zmrznutie kvetov a kým teda na Slovensku sú vnímané aj ako problematické už problémy s nejakými škodcami. V tých ďalších krajinách je to ešte dosť také minimálne. To je aj otázka, že do akej miery v podstate vedia tí majitelia týchto sadov rozoznať tie problémy, čo sa týka napríklad škodcov medzi bezstavovcami. Hej, že tam je to... narazili sme na to, že tie znalosti sú obmedzené. Okrem týchto spomínaných problémov sme tam narazili aj na také veci, že napríklad na Slovensku v roku 2023 90% jabloní na jednej farme nekvitlo a bolo to vlastne spôsobené tým suchom, ktoré bolo rok predtým. A bol to takýto fenomén, ktorý sa vyskytoval teda najmä na jednej farme, ale na jednom sade, ale nebol zriedkavý potom aj inde, ako sme to videli, keď sme boli na tých exkurziách. Okrem toho, ďalší problém, na ktorý sme narazili aj tu včera, keď ste si všimli tie odrody, ktoré sú tu vystavené, staré odrody, tak je to vlastne problém prezrievania, predčasného dozrievania a horšej skladovateľnosti tých plodov. A nie len teda problém mrazov počas kvitnutia, ale aj iné nevhodné poveternostné podmienky počas kvitnutia, ktoré znižujú veľmi úrodu. Pýtali sme sa aj teda, že ktoré druhy podpníky, odrody sa ukázali ako
odolné voči týmto chorobám. Takže tu vidíte, že napríklad také menej tradičné druhy ako dula, drienky, prípadne gaštany, myšpule sa veľmi ukázali ako vhodné doplnky do sadov, alebo ktoré môžu mať samostatnú hodnotu, že prevažne jabloňové a hruškové sady, ktoré sa vyskytovali najmä v Nemecku a v Rakúsku, keď sa doplnia o tieto druhy, tak sa môže zvýšiť nejaká reziliencia toho sadu alebo tej farmy. Podobne aj napríklad také menej rozšírené, postupne sa rozširujúce druhy ako muchovník, arónia, rakytník, ktoré väčšinou netrpia tými neskorými mrazmi a sú dosť odolné voči suchu. Ostatné tie odrody si môžete pozrieť, ktoré sa osvedčili. A pýtali sme sa aj teda na to, aké opatrenia už realizovali. A tuto vidíme, že je to naozaj rôznorodé, kým na Slovensku a v Nemecku sa dosť často už realizujú opatrenia, tak to Rakúsko, hlavne tým, že nemá až taký problém s tým suchom, tak tam tie opatrenia, aj napríklad čo sa týka mulčovania alebo závlahy, sú o dosť menej používané. Napríklad tam ešte sa vôbec nezaoberali nejakým priamym výsevom pod pníkov. No a vytipovali sme teda niekoľko takých typov, ktoré sú vhodné v rámci teda tých ich odpovedí, že ktoré sú vhodné pre tie extenzívne sady. Lebo nie všetko, čo sa samozrejme dá použiť pre intenzívne sady, je aplikovateľné pre extenzívne. Tak akože primárne, tak ako včera pani Botry hovorila, je ten výber vhodnej lokality pre vhodné druhy, alebo naopak, proste keď už nejakú lokalitu mám, tak si vyberám do nej druhy, ktoré to tam zvládnu. Takže nie len teda na úrovni druhov, ale aj odrôd. Potom ako významný sa ukázal aj spôsob rezu. V prípade napríklad marhul, tak je to napríklad ten šítov alebo letný rez, ktorým môžeme predĺžiť tú dobu kvitnutia u marhul, ktorá je relatívne krátka a tým pádom zvýšiť teda šancu, že nám aspoň niečo prežije po tých mrazoch. Takisto vhodná výživa pridávať na jeseň nejaké draselné, alebo teda koncom leta už hnojiva obsahujúce draslík, hnojiva v zmysle napríklad toho popola alebo rôznych výluhov z rastlín a tak ďalej. Čo sa týka teda takých typických opatrení používaných v intenzívnych sadoch, ako rosenie alebo používanie prípravku Crop Aid, prípadne nejaké prikurovanie sviečkami v týchto extenzívnych sadoch, je to málo použiteľné, ale narazili sme aj na to, že v podstate v takýchto sadoch, ktoré mali treba na potníkoch MM106 aj na teda semenáčoch, že tam síce nepoužívali sviečky, ale vedeli zužitkovať staré konáre orezané, že aj týmto spôsobom vedeli zabezpečiť si úrodu marhul opakovane, že sa im to osvedčilo. Ďalšie opatrenia, na ktoré sme narazili, tak je to vlastne súvisí to hlavne s tými takými citlivými druhmi, ako sú marhule, že počas zimy dochádza k popraskaniu mrazovému, tým, že sa oteplí, potom sa náhle ochladí, tie marhule sa prebudia, dochádza tak k mrazovým trhlinám. Tak okrem toho, že sa dá používať to klasické natieranie alebo zatienenie tých kmienkov, aby sa tak neprebudzali, tak napríklad aj v našej ovocnej škôlke realizujeme štepenie až do korunky na mrazu odolnejšie druhy, napríklad na slivky, ringloty, aby k tomuto nedochádzalo, aby bol ten kmienok chránený, aby tam bolo menej vstupov patogénov. Takisto, čo sa týka sucha, tak podobne ako
pri tých mrazoch, tak tam je dôležité naozaj ten výber lokality a tie vodozádržné opatrenia. To sme si teda vyskúšali aj na mieste priamo, že tuto vidíte, tam vidíte tie svejly rôzne, pospájané do takého systému, ktorý bol naozaj funkčný, ale nezabúdať aj na vetrolamy, ktoré veľmi môžu znížiť odpar, keďže ten vietor vie vysušovať ten povrch. Vysoké mulčovanie, ktoré je odporúčateľné hlavne skôr v takých piesočnatých pôdach, kde nie je problém s hryzcami a s hrábošmi a tak ďalej. Takisto tam boli typy, ktoré sme našli, používať najmä teda semenné podpníky a prípadne aj štepiť priamo do semenáčov, vytvárať si tzv. Semenné sady, buď teda také, ktoré sa samovysejú, alebo aj vysejeme my iniciatívne a vyberieme si tie najsilnejšie semenáčiky a tam ich v podstate bez nejakého stresu z presádzania ich zaštepíme. Ostatné teda opatrenia ešte vidíte. A čo sa týka tých vln horúčav, tak tam sme sa stretli teda s odporúčaniami na výsadbu až do polotieňa, hlavne do závetria proti tomu úpalu, keďže ten vietor nezhoršuje len teda vplyv sucha, ale aj toho slnečného žiarenia. A čo bolo také pre nás, pre všetkých také objavné, tak v podstate sústrediť sa na rez, ktorý menej otvára korunu. Tu sú proste dlhé generácie vychovávané v tom, že treba otvárať korunu, aby sa do nej dostalo svetlo, aby sme predchádzali hubovým chorobám. Len v tej novej situácii, keď nám to svetlo príliš už škodí, poškodzuje tie plody, listy, konáre, tak v oblastiach, kde je to proste najkritickejšie, tak skúsiť viacej robiť ten rez menej otvárajúci korunu a zakladať tie koruny napríklad aj nižšie. Neísť vyslovene do tých vysokokmeňov, kde to nemá nejaké veľké opodstatnenie. Môžeme si to dovoliť v nejakých vlhkejších oblastiach, ale proste v tých suších aj šetriť ten strom, aby nemusel toľko ťahať tú vodu do tej výšky na jednej strane a na druhej strane, aby bol aj chránený ten kmeň od spodu pred tým úpalom. Ďalšie teda negatívne dopady ako krúpobytie, to sa ukázalo napríklad pri našej ovocnej škôlke, že je vhodné, keď je nejaká možnosť rozložiť si to riziko na viacero lokalít. To sa netýka len teda ovocných škôlok, ale keď má možnosť nejaký ten producent, majiteľ rozložiť si to, aj pár kilometrov niekedy stačí, aby sa vyhli tomu riziku krúpobytia, že im teda poničí úrodu. Pri tých búrkach a silnom vetre tiež je určite vhodné zakladať nižšie tie koruny a venovať sa dôkladne tomu rezu, aby podporoval teda tú statiku tých stromov a samozrejme vytvárať aj vhodné vetrolamy v medze. Takisto sme sa trošku venovali aj teda pýtali sme sa aj na tie škodce, ako vnímajú a aké majú opatrenia realizované, tak okrem tých dosť nákladných opatrení, čo sa týka tej priamej ochrany, o ktorých sme aj včera počuli dosť, tak určite sú aj tie nepriame opatrenia, výber tých lokalít, výber tých vhodných odrôd a tak ďalej. Ale sú aj také veľmi, by som povedala, nízkonákladové riešenia, ktoré si môžu realizovať takíto majitelia. A to sú okrem toho, že vedia rôznym spôsobom využiť ten podrast, že tam majú aj iné, majú hospodárske zvieratá, tak tým, že častokrát tie sady sú zatrávnené
a nie sú mulčované, ale kosené s odvozom toho mulču, alebo teda tej pokosenej trávy, alebo je to iba lokálne mulčované okolo tých kmeňov, tak tá biodiverzita je taká, že v podstate nemusia zakladať nejaké špeciálne kvetnaté pásy, ako sme počuli včera. Hej, oni to tam majú, len s to vhodným načasovaním kosenia to môžu proste podporiť. A zároveň teda sú aj také tie opatrenia priame. Okrem tých akože profesionálnych produktov sa dá použiť aj veľmi ako primitívne riešenie tzv. Predjarného oleja pred vypučaním listov. Keď si sa zmieša kuchynský slnečnicový olej s lecitínom v nejakom pomere proste s vodou a postrieka sa to pred vypučaním, tak veľké množstvo vošiek skoro celových a tak ďalej môže byť týmto spôsobom zlikvidovaných. Takže keďže tie výnosy z týchto sadov nie sú vysoké, aj tie vstupy musia byť čo najnižšie, aby to vôbec ľudia chceli robiť. Takže aj takýmto spôsobom sa snažili minimalizovať tieto náklady. A napríklad, čo sa tam v oblasti opatrení proti hryzcom zistilo, tak boli tam skúsenosti, že napríklad pri hruškách tie, čo sú štepené na duly, sú vraj menej napádané hryzcami ako tie, čo sú na hruškových plánkach. Toto je vec, ktorú ešte sme nikde nenašli overenú nejakým výskumom. Stojí to možno za skúmanie, ale každopádne stretli sme sa s rôznymi opatreniami ďalšími, ktoré teda znižujú ten výskyt hryzcov od pasúcich sa zvierat, ktoré vlastne vyrušujú tie hryzce, až po nejakú výsadbu do jám vystlaných pozinkovaným pletivom, ale naozaj teda v tom prípade veľkých jám. No a čo sme zistili pri tých pobytoch v rámci Rakúska, Nemecka a Slovenska, tak ako som spomínala, v Rakúsku je to zatiaľ bez stresu zo sucha, ale napriek tomu tam stresy sú. Ako vidíte, toto je v rámci jednej lokality, tam boli, že na začiatku septembra úplne odlistené stromy s plnou úrodou a také, ktoré boli krásne zelené. A to bolo vlastne spôsobené priebehom počasia, keď sa striedali obdobia sucha, tepla a vlhka, kde došlo vlastne k tomu odlisteniu a tam krásne bolo vidno, že naozaj treba mať tú rôznorodú skladbu odrôd, lebo niektoré odrody boli úplne odlistené a iným sa krásne darilo, takže si treba, napríklad strýmka bola krásna. V tom Rakúsku tam je veľa takých lučných sadov aj v takých podhorských oblastiach, kopcovitých v tom Štajersku. A tu sme napríklad videli prípad, že kým začnú vstupovať do plodnosti tie stromy, tak je veľmi dôležité vedieť využiť aj ten podrast. A toto bola vlastne natura lokalita, kde to seno sa predávalo za vysokú cenu pre naozaj veľmi akože citlivé kone, nejaké plnokrvníky, že vedeli tomu urobiť tú správnu reklamu, že to išlo pre lamy a pre kone vysokohodnotné seno, čo u nás v podstate sa často berie aj ako odpad už. Tak oni to tam vedeli krásne zužitkovať, že kým im to zarodí, tak vedeli aj ten podrast. Že to sme častokrát videli aj v Nemecku, aj v Rakúsku, že oni to, čo sa im urodí, aj to málo, čo sa urodí v týchto extenzívnych sadoch, tak vedia zužitkovať do mŕte. Naozaj, že všetko. Tuto máme príklad mandly, tak mandle okrem toho, že teda vedia využiť to vnútro, tak využívali kvety do luxusných reštaurácií na ovoňanie olejov. Jedna vec. Druhá vec, tie šupky, ktoré sa normálne vyhadzujú, tak z toho robili korenie do luxusných reštaurácií, ktorým to odberali. Škrupinky na vykurovanie,
proste naozaj, že všetko. A v oblasti, kde sme sa nachádzali, tak bolo, tam si vlastne urobili, aj tí naši partneri sa veľmi o to zaslúžili, tak tam spropagovali lokálnu odrodu Hirschbirne, ktorá ináč chuťovo nie je nič moc, ako stolová hruška to nie je. Ale sú ju tam schopní propagovať do takej miery, že je vo všetkých výrobkoch. Nájdete tam čokoládu s tou hruškou, šunku s tou hruškou, hotel, ktorý je postavený na tom, že je to proste táto lokálna odroda a nájdete to v každej miestnosti, v tom občerstvení, že naozaj tuto si myslím, že síce extenzívne sady nemajú šancu konkurovať tým intenzívnym, tým množstvom, ale môžu konkurovať tými príbehmi, ktoré majú ľudia radi a tou krásou. Takže že to vedia využiť naplno. Takisto aj máme príklad reštaurácie alebo vinárstva. Toto je vinárstvo, ktoré na kopci dokázali proste úplne využiť tú polohu. Na kopci, tam to až tak není vidno, ešte tu kúsok vyššie, bol vinohrad, kde robili biodynamické vína. Zároveň tu mali ubytovanie, zároveň tuto pestovali od muštových jabloní cez teda nejaké stolové jablone až po oskoruše pre svojich návštevníkov, aby vedeli poskytnúť ako komplexné služby tomu človeku, ktorý tam príde sa k ním ubytovať. Takže to produkčné bolo hlavne teda to víno na nejaký akože predaj ďalší, ale vedeli naozaj tú lokalitu využiť dokonale, že keď má človek nejakú proste horšie podmienky, tak si naozaj rozvrhnúť tie druhy a odrody, ktoré sú kam vhodné. Keď pri potoku býva častokrát sadzovitosť na tých jabloniach, tak tie odrody, tam voliť odrody, ktoré sú vhodné na spracovanie, na mušty, na sajdre, kde to vôbec nevadí, tá sadzovitosť. Odrody, ktoré majú byť ako stolové, tak voliť na lepšiu lokalitu a tak ďalej. A toto je taký extrémny príklad. Tipnite si, že koľko sú ochotní ľudia zaplatiť v Rakúsku za takúto bedničku 20 odrôd jablk. Kolik? Čeho? Trošku menej, no. 120 eur za takúto bedničku. To je naozaj extrém, ale je to proste nájsť si tú svoju klientelu. Chápem, že proste na Slovensku, v Čechách toľko tej klientely nie je, ale možno, že by sa dalo nájsť, že proste neísť po tých zákazníkoch, ktorí dajú tie ceny, ako sme včera počuli, sú ochotní dať za tie bioprodukty, ale proste v týchto menších sadoch sa sústrediť na tú top klientelu, ktorá je ochotná si priplatiť za ten príbeh. Hej. Tá bednička nie je len takto s tými odrodami, ale sú aj tie odrody tam popísané. Takže je to naozaj, že človek si platí za zážitok, nie za to ovocie. Že skúšať aj takéto. Dobre. Potom, ako sme videli na príklade Nemecka, tak tam je dôležité nie len teda, ako má tam ten sad pôdu, čo to boli častokrát v Brandenbursku piesočnatá, ale aj to, aká je tá kombinácia s tým podložím, že tam bolo napríklad v hĺbke 60 cm tam bol íl pod tým pieskom a boli tam schopné rásť. Neviem, či tuto vidíte, to sú jablone a okolo nich 9 síl. 9 síl je taká rastlina, ktorá rastie pri potokoch. A tie jablone tam vôbec netrpeli rakovinou, boli krásne. Takže naozaj je dôležité poznať tú lokalitu a prispôsobiť sa jej, ale zároveň aj nebať sa experimentovať v nejakých prípadoch. Tu sme videli aj príklad v Nemecku, že akým spôsobom môže v agrolesníckom systéme môžu fungovať ovocné stromy. Tuto máme takú klasickú zeleninovú tržnú záhradu nového typu,
nie starého. To znamená, že toto je zamulčované štiepkou, pridáva sa tam každoročne kompost, sú tam väčšinou buď jednoročné kultúry, alebo sú tam bylinky a tie stromy tam postupne dorastajú, bude sa to ako keby presúvať to využitie, ale s tými akože šalátovými rastlinami, ktoré sú teda tam v tomto prípade pod závlahou, ale sú tam teda opatrenia aj na zníženie odparu vody a tak ďalej, tak tým stromom sa tam krásne darí. Vysoký mulč a kombinovanie rastlín v podraste sme zase videli v inom sade, kde si to teda môžu naozaj dovoliť ten vysoký mulč, pretože tam hrízce nie sú vôbec problémom. Na Slovensku tam sme videli, to bolo také akože po tom Nemecku a Rakúsku, kde v Nemecku v tej suchej oblasti minulý rok bolo výnimočne mokro, tak na to Slovensko, keď prišli, tak si mysleli, že prišli do polopúštnej krajiny. Tak tam sme naozaj videli, že tie vodozadržné opatrenia v krajine, to znamená svejly, rôzne jazierka, rôzne nádrže majú veľký zmysel a že aj v takej evidentne proste suchej oblasti, kde všetká voda by pretiekla cez to podložie, tak to vedia zadržať dostatočne veľa vláhy. A zistili sme teda aj v rámci našej škôlky, že naozaj tie podpníky a tá koreňová sústava sú kľúčové pre tieto klimatické extrémy. A je dôležité napríklad si uvedomiť, že aj semenné podniky v rámci Európy sú postavené v podstate na dvoch odrodách, teda semenných pokračovateľov na Kirchenthaler a Bittenfelder. Kirchenthaler je pre hrušky, Bittenfelder je pre jablone. A ten Kirchenthaler sa ukázal ako veľmi citlivý na tzv. Pair decline, to znamená fytoplazmu. Takže dôležité je aj uchovať ten genofond, nielen teda odrôd, ktoré aby nedošlo proste k tomu zúženiu tej genetickej diverzity. Teraz sa šľachtia teda odolné odrody, ale je to aj tak došlo už k tomu zúženiu na niekoľko pár. A my síce poznáme súčasné choroby, nepoznáme tie budúce. Je dôležité si teda zachovať ten genofond aj tých odrôd, ale aj ten genofond tých potníkov. To sa ukázalo, že síce tie podpníky semenné, ktoré napríklad my množíme v škôlke z mohutných dlhovekých stromov, môžu mať rôznorodé potomstvo, ale to nemusí byť v tomto prípade sadov, ktoré nemusia byť uniformné, zlé, práve že to môže byť aj na výhodu, hej, že si otestujeme, že môžu byť odolnejšie voči chorobám, voči suchu a tak ďalej. Takže to sa ukázalo tiež ako dôležité. Posledné slajdy, tak toto pripravujeme tú kapitolu, ktorá bude mať tieto podkapitoly a naučné videá s týmito témami. Teraz si tu môžeme pozrieť jedno video, ktoré je ešte nie úplne hotové, lebo máme trošku časový sklz, ale možno by vám trošku ukázalo, že akým smerom to pôjde. Môžeme povedať to, že sa nachádzame v ovocnej škôlke, ktorá pestuje aj staré odrody ovocných drevín, ale aj ovocné dreviny, ktoré sú netradičné, ale sú vhodnými kandidátmi na adaptáciu na klimatickú zmenu. Nachádzame sa teda na pôde, ktorú nejakým spôsobom manažujeme tak, aby sme zvýšili obsah organickej hmoty a aby sme zadržali čo najviac vlahy pre stromy. Základné opatrenie začína 3 až 4 roky dopredu predtým, ako zakladáme kultúru. To znamená, že máme vybranú parcelu, pôdu, ktorá bude slúžiť buď na sad, alebo na škôlku. A je dôležité zaradiť tzv. Predplodiny, najlepšie trvalé, v podobe ďatelinovín a tráv, pričom ďatelinoviny
zabudovávajú dusík do pôdy, trávy vytvárajú humus, významnejšie, ktorý je výrazne vododržný. Takže 3 roky minimálne príprava pôdy. Následne, keď už stromy vysadíme, založíme kultúru, tak po celý čas zvyšujeme množstvo organickej hmoty. Organickú hmotu môžeme zvyšovať napríklad vo ovocnej škôlke tým, že vysejeme rastliny zeleného hnojenia, napríklad pohánku, facéliu, reďkev bielu, môžeme napríklad zasiať aj rôzne obilniny, hrách, ktoré nám v období, keď je dostatok vlahy, to znamená koncom augusta, september, október, vytvoria biomasu. Tá biomasa prekorení pôdu, zvýši obsah humusu v pôde, vytvorí takú zvýšenú vododržnosť tej pôdy a zároveň využívame to obdobie, kedy tých zrážok je viacej a kedy kultúra rastlín, ktoré pestujeme, tú vlahu už natoľko nepotrebuje, ukončuje svoj vegetačný rast, ale zelené hnojenie naberá svoj objem. Počas suchej periódy, keď je zrážok nedostatok, keď potrebujeme všetku vodu presunúť k pestovanej kultúre, tak v arídnych suchých oblastiach, ako sme tu, využívame princíp prachového múču, alebo inak povedané čierneho úhoru, kedy pôdu kypríme do hĺbky 5 až 12 cm, 12 cm je maximum, a využívame princíp toho, že prach alebo tá nakyprená vrstva pôdy nemá kapilárne zlínanie na povrch a teda voda po daždi alebo aj tá jarná, zimná vlaha sa nám drží sa nám v koreňovej zóne a nevzlína nám na povrch. Už ako prichádza obdobie zvýšeného úhrnu na jeseň, tak sejeme zelené hnojenie. Teraz je koniec augusta a my sme zasiali zelené hnojenie, je to pšenica, círok a hrách. A práve táto vrstva organickej hmoty, teda zelenej hmoty, nám pomáha aj znižovať vodnú eróziu, aj veternú eróziu, aj nám zlepšuje uhlíkovú bilanciu. Lebo práve uhlík v pôde je prvok, ktorý zvyšuje vododržnosť. Uhlík vytvára humusovo, alebo je súčasťou humusovo-ílových väzieb v pôde a práve tie humusovo-ílové agregáty, taká tá prirodzená drobkovitosť pôdy, nám mnohonásobne zvyšuje vododržnosť, ale je aj prejavom dobrej biologickej aktivity v pôde a vieme, že dobrá biologická aktivita znamená pre rastliny vyšší prísun vlahy aj vďaka mykorízným hubám. Tak ďakujem vám za pozornosť. Skvělé, moc krát děkujeme, paní Miklošová, díky. Skvělý shrnutí, velmi přínosný, dozvěděl jsem se spoustu nových zajímavých věcí. Bohužel nemáme úplně prostor jít do detailu, nicméně za prvé, paní Miklošová s námi zůstane ještě dnes, jestli se nepletu, takže prosím využijte této příležitosti k nějakému networkingu. Pokud máte nějaké další doplňující otázky, neváhejte se na paní Miklošovou obrátit. Nyní máme prostor pro jednu otázku, tak jestli má někdo opravdu jako něco žhavého, tak jsem s tím. Aha. Vy jste tam u několika těch problémů uváděla jako opatření výsadbu do polostínu, ale vy jste u mnoha opatření uváděla výsadbu do polostínu, ale většina ovocných odrůd tradičně pěstovaných je spíše světlomilná. Tak jak to bylo myšlené, jaké s tím máte zkušenosti? Děkuju. Toto bolo vlastne jedno z opatrení, ktoré navrhovali tí respondenti. Tie opatrenia v podstate sme vypísali tie, ktoré oni navrhovali, s tým, že sme si vedomi toho, že tie ovocné druhy sú väčšinou teda výrazne svetlomilné, ale možno, že v tých prvých rokoch vedia, kým nerodia, tak vedia zniesť aj ten polotieň, že sú napríklad liesky, ktoré vedia zniesť polotieň, ale tiež je tam tá nižšia úrodnosť, potom sú tam nejaké bobuloviny.
tam v podstate som sa nedostala úplne k tomu, že ako model, kde by mohli teda fungovať tie sady v budúcnosti, sú napríklad také sady, ako sú tuto v Prahe. Praha je hlavné mesto s najväčším počtom verejných sadov na svete. A vznikajú postupne aj v iných krajinách, nové sa zakladajú a tam je vlastne dôležitá tá kombinácia, tá pestrosť, ktorá môže slúžiť ako model pre nejaké buď menšie farmy, alebo aj lokálne naozaj, že samozásobovanie, ako ste spomínali včera, že teda 50% populácie si pestuje niečo v záhradkách. Sú to väčšinou menšie záhradky a väčšinou ľudia chcú niečo na slabšie rastúcich potníkoch, ale dá sa to pekne proste pokombinovať. Môže byť aj na semennom potníku s nižšie založenou korunou, proste odroda slabšie rastúca, ktorá bude lepšie odolávať suchu, ako by bola proste na slabo rastúcom potníku vegetatívnom. Hej? Takže áno, ten polotieň je taký diskutabilný, ale naozaj v tých aridných, naozaj najteplejších oblastiach je aj toto už na mieste.